Zdravím, tu je Teo a poďme sa porozprávať o tohto ročnom Hip Hop žije. Ten už síce skončil pred pár dňami, ale je fajn spraviť si podľa mňa taký nejaký recap toho všetkého, čo sa stalo. V prvom rade by som začal s nejakými problémami, ktoré nastali na tohto ročnom Hip Hop žije. Povedal by som, že počasie si nevyberiete, bolo hrozne teplo, extrémne, za mňa špeciálne ten prvý deň, ten druhý deň už som došiel neskôr, čiže je možné, že tú najväčšiu teplotu som tam premeškal, ale aj večer mi prišlo, že nebolo tak neuveriteľne teplo ako v piatok, ale môžem sa myliť samozrejme. Aj ten rozvírený prach v očiach, aj všade na mieste, keď som došiel, tak som smrkal prach z nosa a musím povedať, že to viem, že není ich chyba, oni s tým nemôžu moc spraviť, čiže takto, čo veľmi oceňujem sú tie kohútiky s vodou, pretože to je podľa mňa úplne fantastické. Je fajn, že to dal Hip Hop žije tento rok a dúfam, že už to budú mať na každých ročníkoch, lebo toto je podľa mňa niečo, čo by každý festival mal mať. Proste povinne, aspoň teda letný festival. Každý letný festival má to Love Stream, má to Grape, má to Pohoda. Silno pochybujem, že Uprising to nemá, tak nevidím jediný dôvod, prečo by to Hip Hop žije nemohol mať tiež. Pomáha to fanúšikom, napriek tomu odpadávali ľudia tam, a čo je ako samozrejme škoda. Čo sa vystúpení týka, povedzme si to na rovinu, tento ročník bol roztrieštený, veľmi roztrieštený. Kvôli kondícii, ktorú nemali organizátori pod kontrolou, samozrejme to teplo, oni s tým nemôžu, ako som už povedal, nič spraviť, čiže toto by som povedal, že nevidím ako potenciálne veľký problém. Skôr by som povedal, že mne vadilo takéto presúvanie shows, čo není samo o sebe zlé, práve že je to dobrá vec, že sa presúvalo kvôli tomu, že bolo veľké teplo a bolo to potenciálne nebezpečné, ale minimálne ja osobne som nezachytil nikde žiaden oznam, že sa niečo také deje. Neviem, či niečo také bolo na sociálnych sieťach, pričom povedal by som, že sociálne siete sú málo, nie každý človek má proste dáta a je schopný si pozerať informácie, čo dáva festival na ne. Mohol to ten Johnny Mečoch podľa mňa oznámiť, ale zase whatever, tak by som to spravil ja, alebo aj keď boli tie posuny časové, tak aspoň by som to premietol na tú obrazovku, neviem, či tam niečo také bolo, popravde nebol som tam celý čas. Čiže toto sa mi tak ako ťažšie hodnotí. Mali sme skvelé showky, ako napríklad Izo, ako napríklad Nicktendo, ako je Hard Rico, Kontrafakt bol výborný. Kontrafakt trošičku doplatil na neskorý čas, podľa mňa, kedy vystupoval, pretože ako to povedať, začínali o 1:30 a priznám sa, že ja už som začal cítiť celkom solidnú únavu v tomto momente. Cením ich neuveriteľne, že dali Pilsimu a Brasimu druhý set, to je podľa mňa výborná voľba, takisto sme si mohli vypočuť Rúže, čo bol jeden z najlepších momentov celého tohto koncertu. Niektorí umelci tuto nemali nový sound, akože novú hudbu vydanú, čiže nemohli nám dávať nejaké nové pesničky, pretože myslím, že Izo a Nick boli dvaja asi najlepší tohtoročný vystupujúci. Izo nám hral veci z Exidu Palice, môj najobľúbenejší moment, keď mu došiel Rafo a Brasi zahosťovať a Nick samozrejme z Gold Kid 2, keď vytiahol Shimiho aj Brasiho, boli to skvelé momenty. Škoda, že dali iba jeden song s nimi. Nick, ak toto vidíš, tak akože mohol si dať aj niečo ďalšie, tak jasné, je to jeho set, ako ja mu nejdem kecať do toho, že čo on nemá hrať, zase to není žiaden problém. Overall, bola to dobrá akcia, aj ten moment, kedy sa spomínalo na Osťa, to bolo krásne, to bolo proste veľmi silné, veľmi emotívne a musím povedať, že tvorcovia sa s tým dobre vynašli, to s tým plátnom, aj to premietnutie, bolo to super. By the way, ja som to trošku aj predpovedal, niektorí moji kamaráti by vám potvrdili, že som vedel, že niečo takéto cca nastane, aspoň teda, nie tak presne, ale niečo na tento štýl som predpovedal, že by mohlo nastať. A Johnny Mečoch veľmi fajn, takisto sa mi aj zapáčilo, že sa zapojil v jeden moment, keď došiel Kontrafaktu zatancovať, to bolo výborné podľa mňa. Možno by som chcel, aby bol taký viac viditeľný, aj keď to mohlo byť znova aj tým prachom a celkovo z času na čas som mal pocit, že bol taký jak dym na stage a nebolo poriadne vidieť na moderátora, nechodil veľmi dopredu, aspoň teda keď ja osobne som tam bol vtedy, je možné, že som zrovna vychytal chvíle, keď tam som bol preč, čiže takto.
Overall veľmi fajn, roztrieštené, bola to náročná úloha, zvládli ste to najlepšie ako viete, potenciálne by som ešte keď tak oznamoval nejak tie presuny tých showiek, lebo potom v tom bol za mňa celkom solidný chaos. Ale inak si myslím, že sme dostali kvalitný ročník a bol som celkovo spokojný, čiže tak. A by the way, ešte také menšie okienko, ospravedlňujem sa za misinformácie, ktoré som šíril v predchádzajúcom videu, ktoré už teraz by malo byť zmazané, ak sa nemýlim, čiže tak, majte sa dobre a dúfam, že sa počujeme niekedy znova. Dovidenia.